Dobré ráno. V útorok 20. februára 2024 Boží slovo nachádzame napísané v druhej knihe Mojžišovej v 3. kapitole od 1. po 22. verš takto. Mojžiš pásol stádo svojho testa Jitra, midianského kniaza. Raz prešiel so stádom zapúšť a došiel k Božiemu vrchu Horebu. Tam sa mu v plameni horiaceho kras javil hospodinov aniel. Mojžiš videl, ako ker horí a nezhára. Povedal si, pôjdem pozrieť na ten zvláštny jav, prečo ker nezhára. Keď hospodin videl, že sa ide pozrieť, Boh ho oslovil z kra. Mojžiš, Mojžiš. On odpovedal, tu som. Boh povedal, nepribližuj sa. Vyzuj si sandále, lebo miesto, na ktorom stojíš, je svetá pôda. Potom mu povedal, ja som boh tvojho otca, Boh Abraháma, Boh Izáka a Boh Jákoba. Vtedy si Mojžiš zakryl tvár, lebo sa bál pozrieť na Boha. Hospodin mu povedal, Dobre som si všimol útrapy svojho ľudu v Egypte. Počul som jeho volanie o pomoc pod údermi poháňačov a viem o jeho bolestiach. Preto som zostúpil, aby som ho vyslobodil z moci Egypta a vyviedol z tej krajiny do krajiny dobrej a rozjahlej, oplývajúcej mliekom a medom, kde bývajú kanánčania, chetiti, amorejčania, perizejci, Chiví a jebúsejí. Kvílenie Izraelitov došlo ku mne a videl som aj ich utrpenie i to, ako ich Egyptania utláčajú. Teraz choď, posielam ťa k faraónovi. Vyveď môj ľud Izraelitov z Egypta. Mojžiš však povedal Bohu. Ktože som ja, aby som šiel k faraónovi a vyviedol Izraelitov z Egypta? Boh ho uistil. Budem s tebou. Toto ti bude znamením, že som ťa ja poslal. Keď vyvedieš ľud z Egypta, budete slúžiť Bohu na tomto vrchu. Mojžiš sa však Boha opýtal. Keď prídem k Izraelitom a poviem im, Boh vašich otcov ma posiela k vám a oni sa ma spýtajú, aké je jeho meno, čo im poviem? Boh povedal Mojžišovi, ja som, ktorý som. A dodal, Izraelitom povieš, ja som ma poslal k vám. Boh ešte povedal Mojžišovi, Izraelitom povedz toto. Poslal ma k vám hospodin, boh vašich otcov, boh Abraháma, boh Izáka a boh Jákoba. Toto je moje meno na veky, ktorým si ma budú pripomínať a vzývať z pokolenia na pokolenie. Choď, zhromaždi starších Izraela a povedz im, zjavil sa mi hospodin, boh vašich otcov, boh Abraháma, Izáka a Jákoba a povedal mi, pozorne som sledoval vás, aj to, čo sa s vami deje v Egypte a povedal som si, Vyvediem vás z egyptského útlaku do krajiny Kanánčanov, Chetitov, Amorejčanov, Perizejcov, Chivijov a Jebusejov, do krajiny oplývajúcej mliekom a medom. Keď posluchnú tvoj hlas, pôjdeš so staršími Izraela k egyptskému kráľovi a poviete mu Stretol sa s nami hospodin, boh Hebrejov. Teraz máme ísť na trojdňovú cestu na púšť a obetovať hospodinovi svojmu bohu. Ja však viem, že egyptský kráľ vám nedovolí odísť, iba ak ho mocnou rukou donútim. Preto vystriem ruku a zasiahnem Egypt rôznymi divmi, ktoré vykonám medzi nimi. Potom vás prepustí. V Egyptianoch vzbudím priazeň voči tomuto ľudu. Keď budete odchádzať, nepôjdete na prázdno. Každá žena si vypýta od susedky a spolubývajúcej strieborné a zlaté predmety i plášte a naložíte ich na svojich synov a céry. Takto olúpite Egypt. Budem s tebou. Boh si Mojžiša vyvolil ako svojho prostredníka na vyslobodenie Božieho ľudu z otroctva v Egypte. Po skúsenosti ľudského odmietnutia sa Mojžiš zdráhal a vyhováral. Napokon sa dal prehovoriť, keď dostal sľub stálej Božej prítomnosti a tak ho Boh mocne použil pre vyslobodenie izraelského ľudu z otroctva. Biblia na viacerých miestach prirovnáva Mojžiša k Ježišovi s poukazom na podobnosť poslania. Ježiš bol tiež Bohom poslaný, aby nás vyslobodil z otroctva hriechu pre život v Božom kráľovstve. Avšak je tu podobnosť aj s každým z nás, s každým veriacím. Aj my sme pre Boha použiteľní a nechajme sa použiť pre záchranu našich blížných. Nebojme sa pritom odmietnutia, lebo máme zasľúbenie, že Boh je s nami. A Boh chce, aby sme tak v duchu svetom robili opakovanie. Sľub, ktorý dal Boh Mojžišovi, dáva aj nám v Kristovi. Budem s tebou. Som s tebou. Modlíme sa. Bože a Pane náš, oslavujeme ťa, že si verný svojim zaslúbeniam a žehnáš nám život v hojnosti. Ďakujeme, pán Ježišu, že cez Golgotský kríž si nám ty pripravil miesto vo väčšnosti. Daj, aby nás táto milosť neminula a aby sme pre teba žili každý deň. Amen. Zamyslenie na dnes pripravila Zuzana Valeková. Vo svojich modlitbách dnes myslíme na cirkevný zbor. Jelšava, prajeme vám požehnaný deň.